Prajem vám krásne jesenné dni. Jeseň už naplno začala a tak si dnes spolu opäť pripravíme niečo chutné, čo zároveň našim telám v tomto období padne veľmi vhod. A tentokrát to bude lahodná a zanatová cuketová omáčka s tymiánom. Sezóna cukiet sa nezadržateľne blíži ku koncu, no v našej záhrade sa ich toho roku zrodilo neurekom. A je ich ešte plná pivnica. Práve preto som sa rozhodla, že si ich uchovám aj na jeseň a zimu v podobe krémovej a zaťažujúcej omáčky. Cuketa je vďaka svojej sladko-horkej chuti, ktoré pôsobia ochladzujúco, veľmi vhodná na letné obdobie. No vďaka poznaniu ajurvédy ju s vhodnou úpravou môžeme vďačne použiť aj v tom jesennom. Na jeseň totižto využijeme jej šťavnatosť a dužinatosť, ktoré počiarkneme zahrievajúcim korením, čím nám dodá nielen vlahu a vyživenie, ale aj krásne prehreje naše tela, aby nám v chladné a sichravé jesenné dni bolo teplo. Jeseň je totižto podľa ajurvédy obdobím prevládajúcej váta energie, ktorá práve teraz narastá v prostredí, následne priamo ovplyvňuje aj nás a narastá aj v našich telách. Je to energia pohybu a vetra. Je chladná, ľahká, drsná, suchá, chaotická a premenlivá. Presne ako chladný a drsný jesenný vietor a celkovo počasie na jeseň. Ufúčané, nepokojné a chaotické. Nadbytok tejto pohyblivej váta energie sa na našich telách následne prejavuje ako rozrušenie, zvýšený pocit chladu, ťažkosti s koncentráciou či nespavosti. A to nechceme. Aby sme si teda udržali našu rovnováhu aj počas sezóny váta energie, práve v týchto dňoch potrebujeme sústrediť našu pozornosť na jej harmonizácii. Napríklad aj zaradením takýchto omáčok a viac zaťažujúcich jedál do svojho jedálnička. Ak teda aj vy máte ešte cukiet nazvyš, pripravte si túto omáčku spolu so mnou. Ako prvý si na pomoc vezmeme jemne pálivý a korenistý zelér, čo v chladnom období padne vhod. No zelér je zároveň aj koreňovou zeleninou a preto nám bude nápomocný dvojnásobne. Ak pripravujeme väčšie množstvo omáčky, ktoré si chceme uchovať na neskôr, budeme potrebovať jeden celý veľký zelér. Na malé množstvo omáčky na priamy konzum pokojne postačí aj štvrtina zeléru. Zelér si ošúpeme a nakrájame na menšie kocky. Cukety si opláchneme a taktiež nakrájame na menšie kúsky. Po väčšom hrnci si rozpustíme asi 2 polievkové lyžice ghee. Teraz si z korenín a tuku pripravíme tzv. Chons, teda orestujeme koreniny na tuku. Ako prvý pridávam mletý muškatový oriešok, následne mletý koriander, mletú práškovú kurkumu a nakoniec štipku mletého dlhého korenia. Koreniny krátko spolu prehrejeme na tuku, až zavoňajú. A tým nám vznikol spomínaný chons, teda zmes tuku a orestovaných korení. Ku koreniu pridáme nakrájaný zelér a premiešame. Vidíme, ako sa krásne farbí zmesou korení. Minútku 2 ho takto restujeme. Následne podlejeme trochou vody, aby bolo zakryté dno. Osolíme, premiešame a necháme pod pokrývkou pár minút dusiť. Po chvíľke k nemu pridáme aj nakrájanú cuketu. Dosolíme, premiešame a ďalej dusíme prikryté na miernom ohni. Ďalšiu tekutinu už nedolievame, inak by omáčka bola príliš riedka. Cuketa pustí šťavy až. Po chvíli dusenia je ten správny čas pridať tymián. Tymián je úžasné aromatické korenie, respektíve bylinka, ktorá doplní túto omáčku nielen chuťovo, svojou ostrou chuťou a zahrievajúcim účinkom, ale taktiež ju obohatí aj svojimi protizápalovými a pľúca čistiacimi účinkami, pre ktorého používame pri kašli či pri chladnutí. Prečo si ho teda nezapotrošiť aj takto do jedla a nevyužiť jeho účinky už preventívne? Ak pripravujeme väčšie množstvo omáčky, pokojne ho pridáme viac. Premiešame a na miernom plameni ďalej prikryté dusíme. Po chvíľke váru tymián celú zmes úžasne dochutí svojou príjemne ostrou arómou. Zeleninku priebežne kontrolujeme a ochutnáme, či už je mäkká. Ak áno, odstavíme z plameňa a rozmixujeme ju ponorným mixerom do hladka. Už týmto krokom získa omáčka výbornú konzistenciu na boj proti nadmernej váta energii. Ochutnáme a ak sa nám zdá, že by ešte potrebovala dochutiť, pokojne pridajme napríklad viac muškatového orieška a krátko prevaríme. V tomto bode sa môžeme rozhodnúť, či omáčku už necháme tak a môžeme ju nakladať do umytých fliaž, alebo si ju ešte trochu zahustíme. Zahustením získa ešte o niečo viac zamatovejšiu a zaťažujúcejšiu konzistenciu, čo je v boji proti nadmernej vate len a len plus. Múku si teda rozrobíme s trochou omáčky, až vznikne takáto hustá hmota. Pridáme do omáčky a na miernom plameni za stáleho miešania krátko prevaríme. Je možné, že bude potrebné znovu trochu prisoliť, nakoľko múka
múka odoberie trochu na chuti omáčky. Ak nám vzniknú hrudky, tie na konci môžeme rozmixovať. Len sa pozrite na tú zaťažujúcu a vláčnu konzistenciu. Vyzerá doslova ako výživný a hydratačný krém pre naše tela zvnútra. A to ešte stále nie je všetko. Prichádza šťava z limetky. Tá svojou kyselkavou chuťou nielenže doplní jedlo do celistvosti všetkých 6 chutí, ale celkovo osvieži a pozdvihne chuť výslednej omáčky. Limetku vytlačíme a omáčku naposledy za stáleho miešania krátko privaríme. Ak sme spokojní s výslednou chuťou, odstavíme a môžeme priamo podávať. Veľmi dobre sa hodí k rôznym vegetariánskym gurkám, napríklad z tofu, alebo ku zemiakovým gnocchi so syrom a všade tam, kde sa omáčka proste hodí. Poďme si teraz povedať o vlastnostiach tejto omáčky z ajurvédskeho hľadiska. Prezradím vám konkrétne, bod po bode, čo robí túto omáčku zahrievajúcou, zavlažujúcou a celkovo vhodnou práve na harmonizáciu váta energie v aktuálnom jesennom a zimnom období. V prvom rade je to chons, teda restované korene na tuku, ktoré sme pripravovali na začiatku ako základ omáčky. Ajurvéda nás učí, že ak korene nepridáme do jedla takýmto spôsobom, teda ich orestovaním na tuku na začiatku prípravy jedla, majú oveľa silnejšie účinky, ako keď ich pridáme do jedla až ku koncu prípravy. Pri pridaní na začiatku následne pôsobia v jedle po celú dobu jeho prípravy a teda odovzdávajú zo seba do jedla viac svojho potenciálu. Zároveň ajurvéda takto pripravované jedlo už radí medzi tzv. Smažené jedlo, ktoré je viac zahrievajúce. A takýto typ jedla, ktorý nám dokáže odovzdať viac tepla, viac toho pomyselného ohňa, je vhodný práve na aktuálne chladnejšie obdobie. Ďalšou dôležitou zložkou omáčky sú použité zahrievajúce koreniny, ktoré jej taktiež dodávajú schopnosť zahrievať. Konkrétne muškatový oriešok, kurkumu, dlhé korenie a tymián, ktoré všetky pôsobia zahrievajúco a teda obsahujú v sebe prvok ohňa. To, či výsledné jedlo bude harmonizovať váta energiu alebo nie, závisí už na samotnom výbere surovín. Základom tejto omáčky je cuketa a zele, z ktorých cuketa poskytuje šťavnatosť a vlahu na suchosť a drsnosť váty a zele zase jemne pálivú korenistú chuť a potrebnú stabilitu a ukotvenie, ktoré chaotickej váte chýbajú. Tento efekt uzemnenia a doslova zakorenenia nám práve na jeseň a zimu poskytuje celkovo všetká koreňová zelenina. Len si to predstavte. Po celú dobu jej dozrievania na ňu pôsobí stabilný prvok zeme, v ktorom rastie a ktorý do nej prestupuje a ten následne odovzdáva do jedla, ktoré si z nej pripravujeme. Stabilita je opakom chaotickej váta energie. A teda je to to, čo ju harmonizuje. A nie je teda náhoda, že príroda nám dáva koreňovú zeleninu práve na jeseň. Ďalší prostriedok, ktorý pridáva tejto omáčky na schopnosti bojovať proti nadmernej váta energii, je aj dusenie, ako spôsob prípravy jedla, ktorý je taktiež veľmi vhodné zaradiť celkovo do varenia na jeseň. Dusenie totižto v jedle zachováva vlahu a vlhkosť. A to je presne to, čo si potrebujeme strážiť a doplňať, keď chlad a mraz prostredia hrá proti nim a vysúša ich. Vysúša našu kožu zvonku, ale zároveň naše telo viac vysychá aj zvnútra. Preto omáčky, kašovité a dlho dusené jedlá sú podľa ajurvédy doslovne krémovaním našho tela znútra, lebo mu doplňajú stratenú vlahu a tým obnovujú jeho pružnosť. Použitie ovsenej múky, ktorá pôsobí jemne zahrievajúco, je ďalším prostriedkom, ako môžeme zvýšiť zahrievajúcu schopnosť jedla. Navyše po zaustení bude omáčka pôsobiť na ľahkú a neusporiadanú vátu, príjemne zaťažujúco a uzemňujúco. Ďalším zdrojom ohňa a zahrievania v tejto omáčke je aj šťava z limetky. Podľa ajurvédy sú slaná, kyslá a pálivá chuť zdrojom prvku ohňa, a teda pôsobia v tele zahrievajúco. Slaná je tu zastúpená soľou, pálivá koreninami a práve kyselkavá chuť limetky obsiahnutým prvkom ohňa taktiež prispieje k zahrievajúcemu pôsobeniu tejto omáčky. A všetky tieto čiastkové účinky jednotlivých zložiek sú namierené jedným smerom a ak sa spoja, výsledkom je slušná dávka ohňa, zahrievania, uzemnenia, stability a hydratácie. Že by ste to ani nepovedali, koľko sa toho vojde do jednej omáčky. Nuž, príprava jedla je jedna veľká symfónia, kde všetko spolu hrá a výsledný efekt na nás má ešte aj liečivé a harmonizujúce účinky. O tom je ajurvéda. Dovoľte jej teda prísť bližšie. Pripravte si túto lahodnú cuketovú omáčku plnú chutí a vôni a spríjemnite si ňou tieto chladné jesenné dni. Prajem vám dobrú chuť.